Motýl rozhlasové hry. Bylo jasné, pán Grof. No. Mezi vami a mnou je určitý rozdíl. No, hostinci platí a vaše peníze iba toľko, čo moje, pán Mark. Ale keď mi hostinská preukazuje úctu a priazeň, zaslúhujem si ju viac ako vy. Akým právom? Ja som Markýz di Forlín Popoli. A ja som Grof d'Alba Fiorita. Grof, s kúpeným grofským titulom. No, kúpil som grofstvo, keď vy ste predávali markýzstvo. Som kto som a mne patrí úcta. No, ktože vám berie úctu? Ak vám hovorí celkom otvorene, vy ste ten, ktorý... Som v tomto hostinci, pretože ľúbim hostínsku. Každý to vie a každý to musí rešpektovať. No, to je skvelé. Chceli by ste mi zabrániť, aby som ľúbil Mirandolínu? A čo myslíte, prečo som vo Florencii? Čo myslíte, prečo som v tomto hostinci? Viem, všetko viem, ale nič nedosiahnete. Ja nie, a vy, Mariano. Ja áno, ale vy nie. Som kto som. Mirandolína potrebuje moju ochrannú ruku. Mirandolína potrebuje peniaze, a nie ochrannú ruku. Peniaze, tých je dosť. Míňam tu denne jeden zlatý cekín, pán Markýz. A ustavične jej dávam dar. Čo ja robím, o tom ani nehovorím. Vy o tom nehovoríte, ale my o tom vieme. Všetko neviete. Ale áno, milý pán Markýz, vieme. Čašníci vyklebetia všetko. Utratíte denne 3 mizerné paulety. Keď je už reč o čašníkoch, je tu jeden, ktorý sa volá Fabricio. Nepáči sa mi. Zdá sa, že hostinská je k nemu príliš milá. Môž byť, že sa chce za ňoho vydať. Zlé by to nebolo. Pred 6 mesiacmi jej zomrel otec. Mladé dievča, ponechané samo na seba, nebude si vedieť s hostincom rady. No, pokiaľ ide o mňa, slúbil som jej 300 skúdov. Ak sa vydá. No, ak sa naozaj vydá, budem jej ochráncom a potom urobím... No, čo, čo? Viem, čo urobím. No, počujte, Markýz, urobme to ako dobrí priatelia. Dajme jej každý 300 skúdov. Čo robím, robím potajomky a nikdy sa tým nechvastnem. Som kto som. Hej, ťažník. Čo rozkážete, pane? Aký pane? Kto ťa učil Moresu? No, prepáčte. No, povedzte mi, Fabricio, ako sa má pani hostinská? Dobre, pán osvietený. Už vstala? Áno, pán osvietený. Ty hlupák. Prečo, pán osvietený? Čo je to osvietený? To je titul, ktorým oslavujem aj tohto druhého šľachtica. Medzi ním a mnou je určitý rozdiel. Počuli ste, Fabricio? Hovorí pravdu osvietený pán Grof. Rozdiel tu je, pozorujem to v účtoch. Fabricio, povedz domácej pani, aby prišla ku mne, že sa s ňou chcem porozprávať. Áno, excelencia. Tentoraz som to dobre povedal? Áno, dobre, Fabricio. Už 3 mesiace to vieš, ale si bezočivý. Ako rozkážete, excelencia? Chceš vidieť, aký je rozdiel medzi Markýzom a mnou? Čo tým chcete povedať? Tu máš cekín, Fabricio. Oh. Darujem ti ho. Ďakujem. A usiluj sa, aby ti aj pán Markýz jeden daroval. Ďakujem, pán osvietený.
A vaša excelencia, pán Markýz? Já nerozhadzujem peníze jako blázon. Strač sa! Ako rozkážete. Myslíte si, pán Grof, že ma prevýšite darmi? To teda nie. Moja hodnosť má väčšiu cenu ako všetky vaše peniaze. Necením si človeka podľa hodnosti, ale podľa toho, koľko utráca. No len smelo, utrácajte, utrácajte. Tým na vážnosti umíran doliny nezískate. No vy, áno, lebo pochádzate z vysokej šlachty. Však, Mirandolina potrebuje peniaze. Čo peniaze? Mirandolina potrebuje ochranu. A tu jej ja poskytnem. Ako dobré je stretnúť sa s niekým a urobiť mu radosť. Áno, áno, je dobré stretnúť sa s niekým a potišať mu 100 dublónov. Človek si musí vedieť získať úctu. Kde sú peniaze, tam je aj úcta. Neviete, čo hovorí? Rozumiem tomu lepšie ako vy. Priatelia, prečo je tu taký hurhaj? Skriepite sa pre voľačo? Disputujeme o veľmi zaujímavé veci, pán Ricciardi Ripa. Grof Dalba Fiorita sa so mnou škriepi o význame šľachty. Ja šľachte jej význam neberiem, len tvrdím, že na ukájanie rozmarov treba peniaze. Veď je to pravda, pán Markýz. Nože, hovorme o inom. Prečo ste sa dostali do takej hádky? Pre najsmiešnejšiu príčinu na svete. No výborne, Grofovi je všetko na smiech. Pán Markýz di Forlim Popoli ľúbi našu hostinskú. No ja ju ľúbim ešte viac ako on. On si robí nároky na jej priazeň z titulu svojho šľachtictva. A ja si jej priazeň chcem získať ako odmenu za svoju pozornosť. Nezdá sa vám, že je to smiešná škriepka? Treba vedieť, že Mirandolínu na každom kroku ochraňuje. Vidíte, pán Ricier, on ju ochraňuje a ja u nej míňam peniaze. No. Naozaj z menšej príčiny sa už ani nemožno povadiť. Žena vás rozvadila, žena vám zatemnila rozum, žena, také čosi. Mne, chvala Bohu, také nebezpečenstvo nehrozí. Nikdy som ženy neľúbil, nikdy som si ich nectil a vždy som veril, že žena pre muža je ako nepríjemná choroba. No, pán Rytier, čo sa týka Mirandolíny, to je celkom mimoriadny zjav. V tom má pán Markýz pravdu, naša hostinská je naozaj rozsadná. A keď ju už ja ľúbim, môžete si byť istí, že je v nej čosi veľkolepého. To je už naozaj na smiech. Čo môže mať, okrem toho, čo je spoločné všetkým ženám? Správa sa tak šľachetne, že každého upúta. Krásavica, vie múdro hovoriť, čisto sa oblieka, znamenitý vkus. To všetko nestojí ani za deravý groš. Som v tomto hostinci už 3 dni. A nijako sa mi nezdá, že je obdivuhodná. Si ju lepšie všimnite, hneď zbadáte, čo je na nej cenné. Ech, bláznostvo, čo? Všimol som si ju veľmi dobre. Je to žena ako všetky ostatné. Nie je ako všetky ostatné. Stýkal som sa s mnohými vznešenými dámami, ale ešte nikdy som nevidel ženu, ktorá by bola taká roztomilá a zároveň taká dôstojná ako Mirandolina. No to paroma, vždy som sa rád priateľil so ženami, poznám ich nedostatky a slabosti, ale tejto som sa neodvážil ani len prstom dotknúť, hoci jej dvorím už dosť dlho a utratil som kvôli nej veľa peňazí. Dajte pokoj so ženami, do pekla so všetkými, koľko ich je. A nikdy ste neboli zalúbení? Nikdy. Ani nebudem. Keby ste vedeli, ako mi doma usilovne hľadali ženu, ale ani jednu som nechcem. No, ako vieme, ste jediný syn v rodine, Rytier. Vy nemyslíte na potomkov? Myslel som na to viackrát, ale keď uvážim, že by som sa musel trápiť so ženou len preto, aby som mal synov, hneď mi prejde chuť od ženenia. A čo urobíte so svojím bohatstvom? Užijem tu trochu, čo mám so svojimi priateľmi. Výborne, Rytier, užijme si. A ženám nedáte nič? Ani halie. Mne z môjho majetku ujedať nebudú.
Čo? Ide sem naše domáca pani. Aká je milá. Mne je 100 raz milší dobrý poľovnícky pes. Dobrý deň, kavalieri. Kto z vás sa na mňa vypýtoval? Ja som si vás žiadal, ale nie tu. Kde teda, excelencia? V mojej izbe. Po vašej izbe? Ak niečo potrebujete, príde čašník a poslúži vám. Drahá Mirandolina, ja s vami budem hovoriť verejne. Nebudem od vás žiadať, aby ste chodili do mojej izby. Venujte pozornosť týmto náušniciam. Páčia sa vám? Sú krásne. Sú to diamanty, viete? Pravdaže viem, ja sa vyznám v diamantoch. No, nech sa páči, sú vaše. Prečo mi chcete tieto náušnice darovať? Taký dar daj sa mi, svete. Ona má oveľa krajšie. Tieto sú podľa najnovšej módy. Prosím vás, príjmite. Nie, pane, nie, naozaj. Ak si ich nevezmete, urazíte ma. Neviem, čo povedať. Musím si udržovať priateľstvo návštevníkov svojho hostinca, aby som si pána grófa nerozhnevala. Tak si ich vezmem. Pán gróf, len čo je pravda. Získali ste si veľkú zásluhu. Ale mňa tým nepretromfnete. Ja som, kto som. Pán, ak si nikto nič nepraje, pôjdem si robiť svoju prácu. Prepáčte. Hej, domáca pani. Prosím. Bielizeň, ktorú ste mi dali, nie je podľa môjho vkusu. Ak nemáte lepšiu, zadovážim si ju sám. Pán Richard, dostanete lepšiu. Postarám sa o to. Ale zdá sa mi, že by ste si ju mohli žiadať trochu vľudnejšie. Kde utrácam svoje peniaze, tam nemusím robiť poklony. Prepáčte mu to, Mirandolina. Richard Ripa Frata je úhlavným nepriateľom žien. Nepotrebujem od nej nejaké prepáčenie. Úbohé ženy, čo vám urobili? Prečo s nami tak kruto zaobchodíte? Tak už dosť. So mnou si nezačínajte nejaké dôvernosti. Vymeňte mi bielizeň. Pošlem sluhu, aby ju prevzal. Priatelia, porúčam sa vám. Dovidenia, Richier. Aký divoch. Drahá Mirandolina, každý nepozná vašu hodnotu. Verte mi, som taká roztrpčená jeho zlým správaním, že by som mu ihneď dala výpoveď. Správne. A keď nebude chcieť odísť, povedzte to mne. Ja to už zariadím, aby okamžite odišiel. Využite predsa moju ochranu. A peniaze, ktoré by ste mali azda stratiť, nahradím ja a všetko zaplatím. O, ďakujem, páni moji, ďakujem. Mám dosť odvahy, aby som hociakému cudzincovi mohla povedať, že ho tu nechcem. A čo sa týka úžitku, môj hostinec nikdy neostane prázdny. Pán osvietený, hľadá vás klenotník. To je možné. Chce mi ukázať klenot. Povedz mu, že už idem. Áno, pán osvietený. Mirandolina, k tým náušniciam ešte niečo pridá. O, nie, pán Grom. Bože, chráň mne. Zaslúžite si veľkú pozornosť. A ja si peniaze vôbec nevážim. Idem sa na ten klenot podívať. Dovidenia, Mirandolina. Dovidenia. Porúčam sa, pán Markýz. Porúčam sa, pán gróf. Prekliatý gróf. Ako sa tu s tými svojimi peniazmi rozhádzuje. Naozaj, pán gróf sa priveľmi namáha. Takí páni majú trošku peňazí a z nadutosti ich utrácajú. Ja ich poznám, ja viem, ako svet beží. Ako svet beží, to viem i ja. Myslia si, že také ženy, ako ste vy, možno získať darmi. Dary nikdy nepokazia žalúdok. Oho, ja by som si myslel, že vás urazím, keby som si vás chcel zaviazať darmi. Pravda, že pán Markýz ma ešte nikdy neurazil. A takú urážku vám ani nikdy nespôsobím. To si myslím, že nie. Ale kde môžem, tam vám budem k službám. Musela by som vedieť, v čom by mi mohla vaša excelencia poslúžiť. Vo všetkom. No, vyskúšajte ma. Ale v čom?
Napríklad? Do paroma. Vaša roztomilosť je udivujúca. Srdečná vďaka, excelencie. Skoro by som bol povedal nejakú hlúposť. Skoro som tu svoju excelenciu preklial. Ale prečo, pane? Viete, niekedy si želám byť grófom. No zda pre jeho peniaze. Čo tam peniaze? O tie ani trochu nestojím. Ale keby som mal byť takým smiešným grófom ako on. Čo by ste spravili? Stormených, vzal by som si vás za ženu. Čo býva v prostrednej izbe, robí krik pre bielizeň. Hovorí, že je ordinárna a že ju nechce. Viem to, viem. Aj mne to povedal. Dostane teda inú. Výborne, chodí ju teda prichystať. Hneď. Ale zaniesiem ju sama. Čože, vy sama ju chcete zaniesť? Áno, sama. No, ak iste vám na tom cudzincovi veľmi záleží. Na všetkých mi záleží, staraj sa o seba. Je tu taká obyčajšie, hosťou obsluhujem ja. Ty si k hosťom trochu prídrstný. A vy zas trochu priláskavá. Viem, čo robím, netreba ma poučať. No dobre, dobre, hľadajte si iného čašníka. A prečo Fabricio hnevá sa na mňa? Pamätáte sa, čo nám povedal váš otec pred svojou smrťou? No, ale áno, keď sa budem chcieť vydávať, spomeniem si, čo otec povedal. Ale ja mám háklivú kožu a niektoré veci nemôžem strpieť. A čo si o mne myslíš? Že som vetroplach a ľahkomyselne zvádzam mužov? Čudujem sa ti. Čo mám robiť s cudzincami, ktorí prídu a odídu? Ak sa k ním správam milo, robím to vo vlastnom záujme, aby som udržala dobrú povesť hostinca. Darí nepotrebujem. Na lásku mi stačí jeden a ten mi zatiaľ nechýba. Viem, kto si čo zaslúži a tiež viem, ktorý mi vyhovuje. Ak to mi bude dobre pomáhať, nebude sa môcť na mňa ponosovať. Viem sa odvďačiť, uznám zásluhy. Ale moje neuzná nikto. Uvedom si to, Fabricio. Pochop to, ak môžeš. Tak teraz sa v tom už vôbec nevyznám. A keď tak uvažujem, veď má pravdu. Cudzinci prichádzajú a odchádzajú, ale ja tu ostávam. A to najlepšie môže byť nakoniec moje. Pán môj, priniesli tento list. Ukáž, prosím. No. Bepo, dones mi ešte čokoládu. Ako rozkážete. Siena 1. januára 1753. Kto to píše? Orácio Takáni? Najmilší priateľu, úprimné priateľstvo, ktoré ma k vám púta, nedovolí mi nenapísať vám, že je nutné, aby ste sa vrátili do vlasti. Gróf Manna zomrel. Ubohý gróf, je mi ho ľúto. Zanechal jedinú dcéru, súcu na vydaj, dedičku 150 000 skudov. Všetci vaši priatelia by chceli, aby toľký majetok pripadol vám a chcú urobiť všetko... Nech sa pre mňa neunúvajú. Nechcem o tom ani počuť. Vedia, že neznesiem, aby ma žena postavila na nohy. Tento môj milý priateľ ma týra viac ako všetci ostatní. Čo mi záleží na 150 000 skutov? Tým som sám, stačí mi aj menej. Keby som sa oženil, nestačil by mi ani milión. Nechcem ženu, radšej maláriu. Vstúpte. Dovolíte, znešený pane? Čo chcete?
tu je tá lepšia bielizeň. Dobre, položte ju na stolík. Prosím vás pekne, aspoň sa na ňu ráčte podívať, či vám vyhovuje. Je to kvalitné? Prestierala sú z najnižšieho plátna. Z najlepšieho? Áno, pane, platila som 10 paulov za rýf. Len sa podívajte. Také som si ani nežiadal. Túto bielizeň som zadovážila pre vzácnejších hostí, čo ju vedia oceniť. Mm. Dávam vám ju len preto, že ste to vy. Inému by som ju nedala. Pretože ste to vy. To je zvyčajná poklona, ktorú hovoríte každému. Pozrite sa na stolnú bielizeň. Toto flanderské plátno sa pri praní veľmi zráža. Škoda ho kvôli mne špiniť. Na také maličkosti nehľadím, ak ide o takého gavaliera, ako ste vy. Dajte tú bielizeň môjmu sluhovi Bepovi, alebo ju tu niekde položte. Nemusíte sa kvôli mne toľko unúvať. Aha, to nie je unúvanie, keď môžem poslúžiť tak vysoko urodzenému gavalierovi. Dobre, dobre. Inšie mi už netreba. Dám bielizeň do alkovne. Dobre, dobre, dajte ju, kde chcete. Tak, bielizeň som vám zaniesla. Čo si rozkážete na obed? Zjem, čo bude. Jednako by som len chcela vedieť, čo máte rád. Tak budem niečo chcieť, poviem to čašníkovi. Ale v týchto veciach muži nie sú takí pozorní a trpezliví ako my ženy. Keby sa vám páčilo nejaké chutne pripravené meso alebo pikantná omáčka, ráčte to povedať mne. Ďakujem. No, ani tak sa vám nepodarí robiť so mnou to, čo ste robili s grófom a markízom. No čo poviete na slabosť tých dvoch gavalierov? Prídu bývať do hostinca a potom sa uchádzajú o krčmárkinu lásku. Tak, tak. Mám inakšie starosti, ako počúvať ich táraniny. Mňa zaujíma predovšetkým môj hostinec. Ak im poviem pekné slovo, robím to preto, aby som ich udržala v podniku a nič viac. Výborne, výborne. Vaša úprimnosť sa mi páči. Okrem úprimnosti, nie vo mne nič dobrého. Ale predtým, kto vám dvorí, predsa sa len pretvarujete. Ja? A pretvarovať sa, Bože, chráň. Len sa opýtajte tých dvoch pánov, či som im niekedy dala najavo náklonnosť. Či som s nimi niekedy žartovala, tak aby si mohli robiť nádeje. Veď nemôžem byť k ním nezdvorilá, sú to moji hostia. Ale takých mľandravých mužov nemôžem vystať. Práve tak sú mi odporné aj ženy, ktoré behajú za chlapmi. Vidíte, nie som malé dievčatka, ani nie som krásavica. No, jednako som mala viacero dobrých nápadníkov. Napriek tomu som sa nechcela vydať, lebo si nesmierne cením svoju slobodu. Ó, áno, sloboda je veľký poklad. A toľký ľudia ju tak hlúpo stratia. Viem dobre, čo robím. Ženy? Do pekla s nimi. A vy ste, vaša vznešenosť, ženatý? Čuž, Bože, chráň. Nechcem ženy ani vidieť. Veľmi správne. Takto sa zachovajte vždy. Mm. Ženy, pán môj. A dosť už, mne sa nepatrí hovoriť o nich zle. Vy ste naozaj prvá žena, ktorú počujem takto hovoriť. Ja vám poviem, my krčmárky vidíme a počujeme veľa vecí. A ja som skutočne veľmi zhovievavá k mužom, ktorí majú strach pred našim pohlavím. Vy ste neobyčajná žena. Vôbec nie. Ale ak vaša vznešenosť dovolí, už odídem, lebo som sa zdržala. Ponáhľate sa. Nechcela by som vám byť na ťarchu. Ale kdeže? Som rád, že ma zabávate. Vidíte, pani? Tak to robím aj s inými. Chvíľku sa pri nich zdržím, požartujem s nimi, aby sa rozptýlili a oni si hneď myslia. Veď ma chápeť. A potom za mnou vzdychajú. To určite, lebo máte dobré spôsoby. Ste veľmi láskaví, vznešený pane. Hovoríte, že sa zalúbia? Len si predstavte, hneď sa zalúbia. To som nikdy nevedel pochopiť. Hneď vidno, že ste stelesnená mužná. Ako môžu byť muži takí slabí? Vidíte, tak zmýšľa opravdivý muž. Pán rytier, podajte mi ruku. Na čo? Buďte taký láskavý, len mi ju podajte. No dobre, tu je. Konečne mám čest držať ruku muža, ktorý zmýšľa naozaj mužne. Tak už dosť. Pušte mi ruku.
Keby som chytila za ruku niektorého z tých dvoch ufňukaných pánov, hneď by si myslel, že po ňom túžim. Ale nedovolila by som mu ani to najmenšie, ani za všetky poklady sveta. Oh, aká blaženosť hovárať sa slobodne, bez pretvárky, bez hlúposti. Vznešený pane, odpusti mi toľkú smelosť. No. Ak vám v niečom budem môcť poslúžiť, len mi rozkážte a venujem vám toľkú pozornosť, akú som ešte nikdy nikomu nevenovala. Prečo ste ku mne taká milá? Pretože sa s vami môžem pozhovárať slobodne a bez podozrenia, že by ste chceli moju pozornosť zneužiť. No, ale už musím ísť. Už... Tak máte robotu, kvôli mne sa nezdržujte. Áno, pane, mám plno práce, ale mám ju rada. Je to moja záľuba, moja láska i zábava. Ak budete niečo potrebovať, pošlem čašníka. Dobre. Ak by ste niekedy prišli vy, mile rád vás uvidím. Ja naozaj nikdy nechodím do izieb svojich hostí, ale k vám niekedy prídem. Ku mne, áno? A prečo? Pretože sa mi, vznešený pane, ohromne páčite. Ja sa vám páčim? Páčite sa mi, lebo nie ste zoženštení. Lebo nie ste z tých, čo sa hneď zalúbia. Svoju pánovi, že polievku má už na stole. Vy mu to tiež môžete povedať, Fabricio. Á, je taký čudný. Nerád sa s ním zaváram. A jednako nie je zlý. Nemôže znieť ženy, ale k mužom je veľmi prívetivý. Nemôže znieť ženy? Chudáčik. Nevie, čo je dobré. Ale už ide. Všetci hovoria, že môj pán je čudák. Možno, že je naozaj... Ale mne sa páči. Nebehá za ženami a ja mám menej starostí. Dož ty, Beppo, čo chceš? Urodzený pane, ak rozkážete, polievka je na stole. Nech sa páči. Už je to tu? Tak sa mi vidí, že dnes obedujeme skôr ako inokedy. Dnes nás obslúžili prv ako iných. Pán gróf Dalba Fiorita hromžil, lebo chcel byť prvý. Ale pani hostinská rozkázala, aby sa jedlo nosilo najprv na stôl vašej urozenosti. Aha, som jej povďačný za toľkú pozornosť. Je to skvelá žena, urozený pane. Toľký kus sveta som už prešiel, ale zdvorilejšiu hostinskú som ešte nevidel. Páči sa ti však, ne? Oj, keby ste ma prepustili, pán môj, hneď by som šiel k Mirandolíne za čašník. Ty si sa zbláznil, Beppo. Čo by si s tebou počala? Takej žene by som slúžil ako psíček. No. Idem po ďalšie jedlo. Do paroma. Tá žena omámi každého. To by bolo smiechu, keby omámila aj mňa. Zajtra odcestujem do Livorna a dneska sa môže namáť, koľko chce. Aspoň sa presvedčí, že nie som slaboch. Pani hostinská povedala, povedala, že keby vám nechutilo kurča, pošle vám holúba. Mne chutí všetko. A... Toto je čo? Omáčka. Ak vám bude chudiť, pani hostinská vravela, aby som povedal, že ju robila ona sama. Skvelá žena. Omáčka je znamenitá. Povedz jej, že mi chutí. A že jej ďakujem. Poviem jej, urodzený pane. Choď jej to povedať hneď. Hneď? No. Tak teda idem. No.
O, aký zázrak. Můj pán posílá ženě poklonu. Ta omáčka je v skutku výborná. Nikdy jsem lepší nejedl. No, je jisté, že pri takejto obsluhe bude tu vždy dosť hostí. Dobrá strava, pekná bielizeň a tá domáca pani. Aká gera roztomilá. Vaša milosť. No. Pani, ďakuje vašej urozenosti za láskavosť, za koho ste ráčili prijať, čo pre vás pripravila. Výborne, Beppo. Výborne mi chutilo. Teraz pripravuje vlastnoručne ďalšie jedlo, ale neviem povedať, čo je to. Ďalšie jedlo? Áno, pane, áno. Á, no, nalej mi vína. Nech sa páči. Gróf vyšiel obedovať? Áno, urodzený, pane. Dnes si pozval aj hosťov. Aké si dámy. Dámy? To je slaboch. Sotva zazrie ženy, hneď je celý preč. Tak to čo skoro vyjde na mizinu. A Markýz obeduje? A odišiel kam si, a ja si sa nevrátil. Ten by tiež rád dámy hostil, keby mal za čo. Ech, do pekla s dámami. A Mirandolina? Čuš, tu do toho nemiešaj. Ďalej. Dovolíte? Nech sa páči, ste vítaná. Priniesla som vám ďalšie jedlo. Doprajte mi tú čest, aby som vás vlastne ručne obslúžila. Ale to nie je vaša povinnosť. Ach, pane, a či som ja nejaká dáma? Rada obsluhujem hostiom, ktorí si to zaslúžia. Páči sa mi vaša skromnosť. Je pravda, že by mi nerobilo ťažkosti obslúžiť pri stole každého, ale z určitých dôvodov to nerobím. Neviem, či mi rozumiete. K vám však prichádzam bez rozpakov a obavy. Ďakujem vám. Aké je to jedlo? Zapravené meso. Sama som ho pripravila. Istotne bude dobré, keď ste ho vyrobili. Ste veľmi láskaví, pane. Ja neviem nič urobiť dobre. Ale chcela by som to vedieť, aby som sa páčila takému gavalierovi, ako ste vy. No, ale ak máte prácu, kvôli mne sa neunúvajte. Teraz nemám, pane. V dome je dosť kuchárov a služobníctva. Tešilo by ma, keby ste mi povedali, či vám jedlo chutí. Oh, veľmi rád. Hneď. Je dobré. Skvelé. Tá chuť. Ale túto špecialitu ešte nepoznám. Viete, poznám niektoré kuchárske tajomstvá. Som šťastná, že som vám ulahodila. Beppo, prines fľašu burgundského. Ako skážete. Výborne, burgundské víno je znamenité. Podľa mňa je to najlepšie víno, aké je možno pri hostine piť. Vy máte vo všetkom dobrý vkus. Naozaj, málo kedy sa zmýlim. No, tento raz sa predsa mýlite. V čom, pane? Keď si myslíte, že si od vás zaslúhujem toľké vyznamenanie. Och, pán Ritie. Čo je, prečo vzdycháte? Poviem vám. Som pozorná voči každému a zarmucujem, a keď si pomyslím, akí sú všetci nevďační. Jak vám nebudem nevďačný? Nechcem si u vás robiť nejaké mimoriadne zásluhy, veď konám iba svoju povinnosť. Nie, nie, poznám to veľmi dobre. Nie som natoľko neokrvochaný, ako si o mne myslíte. Na mňa sa ponosovať nebudete. Ale, pane, ja vám nerozumiem. Na vaše zdravie, Mirandolina. Srdečná vďaka, je to pre mňa veľká čest. Toto víno je skvelé. Ja mám rada burgundské. No a chcete, nech sa páči. Ďakujem, pane. Obedovali ste? Áno, svietený pane. Chcete za pohár? Oj, toľko láskavosti si ani nezaslúžim. Celkom vážne, veľmi rád vám nalejem. Neviem, čo na to povedať.
Prijímam teda, keď ste taký láskavý. No, Beppo, dones pohár. Nie. Ak dovolíte, vezmem si tento. Ale kdeže z toho som pil ja? Aspoň sa dozviem vaše myšlienky. Nech sa páči, tu je druhý pohár. No, nalej tak. Na vašu krásu. Mirandolina. Nevím, urodzený pane, či mi nebude zle. Dosť dávno som jedla. Ale nič sa nebojte. Kedy ste mi radšili podať kúštik chleba? Ale milé, rád. Prosím. No. Lenže takto. Čo? Máte pravdu. Takto je to nepohodlné. Nechcete si sadnúť? Toľkej láskavosti nie som hodná, ale pane. Len nejaké obavy. Sme tu sami. Beppo, donies stoličku. Áno. Prosím, tu je stolička. Keby sa to dozvedel pán Grof a pán Markýz bedami. Ale prečo? Doraz ma núkali, aby som si pri ich stole niečo vypila alebo zjedla. A nikdy som to neurobila. No tak sadnite si. Ďakujem. Beppo, prosím. Beppo. Ale nepovedz nikomu, že pani Hostinská sedela so mnou pri jednom stole. Ty... Nie. Nebojte no, sa. Nikde ani nemuknem. Na zdraví všetkého, čo pôsobí pánu rytierovi radosť. Ďakujem vám, milostivá slečna. Tento prípitok sa však na ženy nevzťahuje. Nie? A prečo? Lebo viem, že nemôžete ženy vystáť. To je pravda, nikdy som ich nemohol vystáť. Takto sa správajte vždy a všade. Nechcel by som... Čo, pani? Beppo! Rozkážete niečo? Beppo, daj mi uvariť dve vajíčka, keď budú hotové, donies ich. Ako si tie vajíčka prajete? Na meko či na tvrdo? Tvrdo. Na tvrdo, len sa už ponáľaj. Aha, už rozumiem. Môj pán začína horieť a nepotrebuje pritom hasiča. Nechcel by som kvôli vám zmeniť svoju povahu. Kvôli mne? Ako to? Mirandolina, vy si roztomilá deva. Pane, vy si zo mňa uťahujete. Počujte, poviem vám niečo veľmi pravdivé, o čo vás iste poteší. To si rada vypočujem. Ste prvá žena na svete, ktorá mi pripravila utrpenie, že sa s ňou musím zhovárať. S potešením. Niečo vám poviem, pán rytier. Nie je to moja zásluha. Niekedy sa stáva, že sa stretnú zhodné povahy. Takáto sympatia, náklono sa vyskytnú aj medzi ľuďmi, ktorí sa nepoznajú. I ja cítim k vám niečo, čo som necítila k nikomu inému. Bojím sa, že ma pripravíte o pokoj. Ale kdeže, pán rytier, aký muž múdry nikdy nestratí hlavu. Vy preca nie ste taký slabok ako ostatní. Nád jednako niečo takého pobadám, viac sem nevkročí. Ale nie. Ja cítim niečo, čo som dosť ja nikdy neprežívala. Ale nechcem sa blázniť za mužmi. Tým menej za niekým, kto nenávidí ženy. A kto aj so mnou hovorí a zdá len preto, aby ma zvádzal, pokúšal... A potom sa mi vysmiel. Nehovorte tak. Pán rytier, prosím si ešte kvapku burgundské. Veľmi rád vám nalejem, veľmi rád. Nech sa páči. Ďakujem, ale vy nepijete. Ja si nalejem. Pán rytier. Prosím. Štrngnime si. Nech žijú dobrí priatelia. Nech žije, kto ľúbi, kto si pripije a nemyslí pritom na zlé. Nech žije. Ja som tu. Mňa sa to netýka. Čože, pán Markýz? Prepáčte, priateľu, klopal som. Nikto sa neozval. Pán Markýz, ja si voči vám toľko nedovoľujem. No prosím, o prepáčenie. Veď sme priatelia. Myslel som, že ste sám.
těším, až vás vidím vedle našej rostomilej hostitelky. No, čo poviete? Nie je to majstrovské dílo prírody. Pani, bola som obslúžiť pána rytiera. Prišlo mi trochu zle, on mi poslúžil pohárikom burgundského. Pán rytier, to je burgundské? Áno, burgundské. Ale či je pravé? Aspoň som zaň zaplatil ako za pravé. Ja sa v tom vyznám. Dovolte, aby som ho ochutnal a poviem vám, či je pravé, alebo či nie je pravé. Hej, Beppo. Čo rozkážete, urozený panie? Dones markízovi pohárik. Beppo, nie však malý kalíštek. Burgundské nie je likér. Ak ho mám posúdiť, musím si dať poriadny gok. Mne sa páči pohárik. A vám, urozený pán rytier, doniesol som tie vajíčka. Čo? Už nechcem. Čo si to, Beppo, doniesol? Vajíčka, prosím. Aha, na tie nemám chuť. Pán Markíz, s dovolením pána rytiera, ochutnajte toto zaprávané meso pripravené mojimi rukami. To už hej. Beppo, stoličku sem. Prosím. Vidličku. Beppo, podaj mu príbor. Prosím, tu je. Pán rytier, už sa cítim lepšie, pôjde. Urobte mi tú láskavosť a ostaňte ešte chvíľku. Nemôžem, pani, mám prácu. Motýl, rozhlasové hry. Okrem toho... Dovolte, pán rytier, aby tu ešte chvíľku ostala. Čo chcete od nej? No, chcem vám dať ochutnať za kalíštek cyperského, lebo také víno ste ešte jak živ nepili a bol by som rád, keby ho aj Mirandolina ochutnala a povedala svoju mienku. Tak teda, slečna, urobte pánu Markízovi radosť a ostaňte. Pán Markíz, mi prepáči. Nechcete ochutnať moje víno? Inokedy, excelencia. Ale veď ostaňte. Je to váš rozkaz, pán rytier? Hovorím vám, aby ste ostali. Tak počúvne. Toto zaprávané meso. To je pochúťka. Aká vôňa. Aká chuť. Pán rytier, na vaše zdravie. No, ako sa vám pozdáva. No, nemajte mi za zlé, ale... Ale nestojí za reč. Čo? Na mojom cyperskom si však pochutnáť. No ale kdeže je to vaše cyperské? Mám ho tu so sebou. Chcem, aby ste si užili. Tu je. Taká malá fľaštička. Pán Markýz sa zrejme bojí, že by nám jeho víno mohlo stúpiť do hlavy. Mirandolina, vy tomu nerozumiete. Toto víno sa pije po kvapkách, ako vzácna medicína. Hej, pohárky sem. Nech sa páči, tu sú poháry. Tie sú príliš veľké. Nemáte menšie? Beppo, dones kalíšky na likér. Myslím, že by stačilo, keby sme ho ovoňali. Prosím, tu sú kalíšky. Pravý nektár. No, tak... Čo poviete, pán rytier? No. Dobre, skvelé. Mirandolina, chutí vám. Ja sa, pani, pretvarovať neviem, nechutí mi. Je zle a preto nemôžem povedať, že je dobré. Lepšie je tomu, kto sa vie pretvarovať. Ale kto sa vie pretvarovať v jednej veci, bude to vedieť urobiť aj v inej. Mirandolina, vy tejto sorte vína nerozumiete. Odpúšťam vám to. Naozaj, vreckovku, ktorú som vám daroval, ste ocenili a páčila sa vám. Ale v cyperskom víne, Mirandolina, v tom sa vy nevyznáte. Ešte po jednom... Nie, nenalívajte, ja už nechcem. Nie, nebojte sa, vám už nenalejem. Šuhejko, zajdite s dovolením vášho pána Kugrofovi Dalbafioritovi a povedzte mu v mojom mene, ale nahlas, aby to všetci počuli, že ho prosím, aby ochutnal kvapku môjho cyperského vína. Služba, z toho sa určite neopije. Markíz, vy ste náramne štedrý. Ja? Opýtajte sa toť Mirandolíny. Iste. Slečina, videl už rytier tú vreckovku? Ešte ju nevidel. Veď ju uvidí. Túto trošku balzamu si odložím na večer. Dajte pozor, pán Markíz, aby vám to nepomútilo hlavu. Už mi ju pomútilo čosi iné. Čo? Vaše krásne oči.
Naozaj? Milý Rytier, som do Mirandolíny nesmierne zalúbený. No, to sa mi nepáči. Vy ste ešte nikdy nepoznali lásku k žene. Ó, keby ste to skúsili, tak by ste ma poľutovali. Veď vás aj ľutujem. A som žiarlivý až hrvoza. No, vedľa vás jej dovolím sedieť, lebo viem, kto ste. Ináč by som to nestrpel ani za 100 000 dukátov. Pán Grof, ďakujem vašej excelencii a posiela fľašu kanárskeho. Čože? Chce zda porovnávať svoje víno s mojim cyperským? Pán Markís, najprv ochutnajte, až potom súďte. Nič nechcem ochutnávať. To je od Grofa bezočivosť. Ani je prvá, ani je jediná. Vždy chce stáť nado mnou. Chce ma prevýšiť, chce ma vyprovokovať, aby som urobil nejakú hlúposť. Ale ja mu prisahám, Bohu, vykonám niečo 100 razy horšieho. Mirandolina, ako stane to, nevyženiete. Stanú sa hrozné veci. Áno, stanú sa hrozné veci. Je to opovážlivý vec. Ja som, to som. A podobné urážky nestrpím. Ubohý Markíz je blázon. Pukne mu žlč. Ak by mu, hádam, prišlo zle, vzal za sebou aj fľašu kanárskeho, aby sa posilnil. A vždy sa chvastuje so svojím šľachtictvom. Ja by som sa tak nikdy nesprával. Vaše chvastunstvo je v tom, že pohrdáte ženami. A vaše v tom, že víťazíte nad všetkými mužmi. Nie nad všetkými. Áno, nad všetkými. Ešte aj toho Markíza ste pobláznili. Dovolte. Som z tých, čo bláznia mužov? Áno, ste. Pán Richter, s vašim dovolením odídem. Počkajte. Prepáčte, ja nikoho nebláznim. Vypočujte ma. Nemusím ísť. Stojte, hovorím. Čo chcete odo mňa? Ale nič. Vypíme si ešte za pohár burgundského. Tak rýchlo, pane, rýchlo, nech už idem. Sadnite si. Len takto postojačky. Sadnite si. Nech sa páči pohár. Poviem prípitok a hneď odídem. Je to prípitok, ktorý ma naučila moja babka. Nech žije víno, nech žije láska. Jedno i druhé svet krajší čarí. Víno i láska sú vzácne dary. Jedno i druhé je slabosť ťažká. Víno to hrdlom sladko liesa. Láska z očú do srdca vkradne sa. Vínko pijem a očami vravím. Všetko, čo chcete, ochotne spraví. Výborne, znamenite. Poďte se, Mirando. Dolina, počujete? Ach, tá lúpežnica ušla, utiekla a nechala mi tu 100 diablov, ktorí ma mučia. Urodzený, pane, rozkážete doniesť na stôl ovocie. Choď do čerta, Pepo! Do čerta. Vínko pijem a očami vravím, všetko, čo chcete, ochotne spravím. Aký zádny prípitok. Ach, ty zlorečená, už ťa poznávam. Chceš ma poraziť, chceš ma zahubiť, čertica. Čertica, chce ma byť jedna kolena. Nie, tú radosti nedoprajem. Odídem do Livorna. Nechcem ju už ani vidieť. Och, prekliate ženy. Čo sa chceš? Čaká vás pán Markís, chce s vami hovoriť. Čo chce ten blázon, môže čakať, koľko chce? Chod za čašníkom a povedz mu, aby mi ihneď doniesol účet. Už bežím. A zvrtaj sa, aby si bol za 2 hodiny s kuframi hotový. Chcete snáď ocestovať? Áno, dones mi sem korda klobúk, ale tak, aby to Markís nezbadal. A čo, ak ma uvidí baliť kufre? A neuvidí, rozumel si? Rozumel som. A predsa je pravda, že pred odchodom cítim akúsi čudnú ľútosť. To sa mi ešte nikdy nestalo. Ale horšie by bolo, keby som tu ostal. Musím čím skôr odcestovať. Také sú ženy. Ešte aj vtedy nám robia zle, keď nám chcú robiť dobre. Ďalej. Pane. Čo je, Mirandolina? Prepáčte.
Poďte ďalej. Pýtali ste si účet. Doniesla som ho. Dajte ho sem. Nech sa páči. Čo je s vami? Vy plačete. To je nič, pane, trocha dýmu sa mi dostalo do očí. Trocha dýmu do očí. Aký je účet? Čo? 20 paoletov? Za 4 dni takého štedrého hostenia len 20 paoletov? Áno, taký je váš účet. A tie dve mimoriadne jedlá, ktoré ste mi dnes dali, ste nezaúčtovali? Prepáčte, čo darujem, to neúčtuje. Vy ste mi ich darovali? Odpuste mi tú smelosť. Príjmite to ako skutok. Ale čo je s vami? Neviem, či je to dym, alebo nejaká očná choroba. Nechcel by som, aby ste trpeli za to, že ste mi pripravovali tie dva vzácne pokrmy. Ak by to bolo o to, strpela by som to, milé, ráda. No. Tak tu máte dva zlaté dublóny. A odpuste mi. Miran... Och, beda, Mirandolina. Bože môj, zamdlela. A zda sa do mňa naozaj zalúbila? A tak rýchlo? Ale prečo nie, či som sa ja do nej nezalúbil? Drahá Mirandolina. Jej, už jej vravím drahá. No to, ale veď, zamdlela kvôli mne. Aká si krásna. Len keby som ju mal čím skriesiť. Vodu. Hej, je tu niekto? Nie, nikto. Musím ísť sám. Teraz si už chytený. Aby si vedel, že my ženy máme mnoho zbraní, ktorými zvíťazíme nad mužmi. A keď sú tvrdohlaví, najistejšie je zamdlieť. Už sa vracia. Vodu. Ona sa ešte neprebrala. Chúďen. Istotne ma veľmi ľúbi. No, tak pokropí mi tvár vodou. Tak len kropiť. A kropiť. Tak. Pohlasa, žije. Tu som, drahá. Ešte neodcestujem. Pane, tu je škort a klobúk. Pokuš sa preč! Kufre sú... Stráť sa, ty otrava! Ach, Mirandolina. Zmizni, lebo ti rozbijem kotrbu. No, ešte sa nepreberá. Čelo má spotené. No tak, drahá Mirandolina, spamätajte sa, no otvorte očka. No, povedzte mi nežné slovo. Čo? Mirandolina! Ja som ju vzkriesil. To sa dejú zaujímavé veci. Pozri, mého nepriateľa žien. Vraj, že nemôže ani vidieť. Čo je to za bezočivosť? Tak čo, rytier? Už ste podľahli ženským zvodom? Zmiznite! Vraťte sa do horúceho pekla! Toto, rytier, čo zvládne! Áno, pani, je horúca. Takže som sa nepopálil. Čo nového? A ten rytier vám posiela odkazy a dary. Sluha mi to povedal.
Ano, Fabricio, poslal mi zlatou fľaštičku, ale jsem mu ju vrátila. Vy jste ju odmietli prijať? Ano, opýtaj sa Bepa. A proč jste mu ju poslali späť? Pretože, Fabricio, ale nie, nože hovorme o něčem inom. Drahá Mirandolina, majte so mnou súcit. Už choď a nechaj ma žehliť. Já vám v práci neprekážam. Choď mi pripraviť druhú žehličku a keď bude horúca, dones ju. Idem. Ale verte mi, keď hovorím, ale že... ani slova viac, lebo sa nahnevám. A už som ticho. No, aj to je už v poriadku. Ako dobre, že som rytierovi vrátila tú zlatú fľaštičku. Aj Fabricia som si tým udobrila. Čo sa však prefíkanosti týka, nechcem, aby sa povedalo, že robím ženskému pokoleniu hanbu. Mirandolina. Ó, pán rytier, pokorná služobnica. Ako sa cítite? Veľmi dobre, ďakujem za opýtanie. Hnevám sa na vás, Mirandolina. Ale prečo, pane? Prečo ste odmietli fľaštičku s kvapkami, čo som vám poslal? A čo ste chceli, aby som s ňou robila? No, aby ste ju v prípade potreby použili. Chvala Bohu, nie som náchylná k dlobám. Čo sa mi dnes prihodilo, to sa mi ešte jak žiju nestalo. Drahá Mirandolina, nechcel by som byť príčinou tej neblahej príhody. A veru sa obávam, že práve vy ste ju zavinili. Ja? Naozaj? Dali ste sa mi napiť toho prekliatého burgundského vína. Od neho mi prišlo tak zle. Ako je to možné? Je to tak celkom určite. Do vašej izby už nikdy nevkročím. Chápem vás. Do mojej izby už nevkročíte. Chápem to tajomstvo. Áno, chápem. Ale do mojej izby môžete za to prísť. Budete spokojná. Žehlička mi už vychladla. Hej, Fabricio! Ale Mirandolina... A už druhá žehlička horúca, dones ju. Urobte mi tú láskavosť a príjmite tú fľaštičku. Naozaj, pán rytier, ja dary nepríjmam. Ale od grófa Dalba Fioritu ste si vzali. Iba na silu, aby som ho neurazila. A mňa by ste vedeli uraziť? Čiže vám záleží na tom, ak vám nejaká žena urobí naprotiveň? Veď vy nemôžete ženy ani vidieť. O, Mirandolina, teraz už nemôžem tak hovoriť. Pán rytier, odkedy sa vaša povaha zmenila? Moja premena nie je náladová. Tento zázrak spôsobila vaša krása, váš povah. Oh, vy viete aj lichoti. Vy sa tomu smejete? Robíte si zo mňa žarty a ja sa nemám smiať. Ty želma. Či ja žartujem? No tak vezmite si tú fľaštičku. Ďakujem. Len si ju nechajte. Vezmite si ju, lebo sa nahnevá. Fabricio, tú žehličku. Vezmete si ju, či nevezmete? Vy zlostník. Keď už toľko nalíhate, nech je po vašom. Škoda, že sa nemôže rozbiť. Vy ju takto odhadzujete. Veď je zo zlata. Pre vás som ju u zlatníka objednal. Fabricio! Tu som! Pani, nech sa páči, žehličku. A je horúca? Áno, pani. Čo ti je, Fabricio? Celý si premenený. To nič, pani, dajte mi druhú žehličku. Naozaj sa bojím, že ťa niečo bolí. Tak mu dajte tú žehličku, nech už ide. Mám ho rada, viete? Je to môj spoľahlivý čašník. Ďalej to už nevydržím. Tu máš žehličku, môj milý, zohrej mi ju. Pani domáca. Pani, ste veľmi milá k svojmu čašníkovi. No a? Čo tým chcete povedať? Z toho vidno, že ste do ňoho zaľúbená. A čo vás do toho? No ale vy by ste si zaslúžili, aby vás ľúbil kráľ. Pikový alebo krížový? No, hovorme vážne, Mirandolina. Mohli by ste na chvíľu prestať želiť? No. Prepáčte, ponáhľam sa. Túto bielizeň musí mať na zajtra prichystanú. Bielizeň mám je teda prednejšia ako ja? Pravdaže? Túto bielizeň môžem na niečo upotrebiť, ale vás nemôžem zúžitkovať na nič. Ale naopak... Vy so mnou môžete robiť, čo len chcete. Ach, robíte si zo mňa blázna. Mirandolina, ja to už nevydržím. Prišlo vám zle? Áno, cítim, že mi dochádzajú síly.
Škoda tých medunicových kvapiek. Nebuďte ku mne taká krutá. Prisahám, že vás ľúbim. Fabricio! Preboha, nevolajte ho, zavolám svojho sluhu. Hej, Fabricio! Prisahám Bohu, ak ten chlap príde, rozbije mu hlavu. No to je ale pekná vec, ani vlastní ľudia ma nemôžu obslúžiť. Zavolajte niekoho iného. Fabricia, nemôžem ani vystáť. Pôjdem do kuchyne, aby sa upokojíte. Nie, drahá, nedovolím vám odísť, dostanete. Mne ešte nikto nikdy nerozkazoval. Ale nechcem vám rozkazovať, iba vás prosím o lásku, o zľutovanie. Ešte dnes ráno ste nemohli ženy ani vidieť a teraz prosíte o lásku? Na to nič nedám. Tomu neverím. Preklietá chvíľa, keď som sa jej prvý raz zahľadil do očí. Pustite mi, bola to náhoda. Ja sa vám čudujem. Ostatne ten hlinený hrniec vás nezasiahol. Ale šaty mám pofrkané vodou. Hovorím znova, prepáčte. Ale to je opovážlivosť. Nespravil som to na schvál. Ja žiadam zadosťučinenie. Teda mi nechcete odpustiť. Nie, nemôžem. Chcete zadosťučinenie? Áno. Dobre, somák, služba, poďme sa byť. No, ak ste to teda neurobili na schvál a zo zlomyselnosti, tak to nechajme. Vy ste zle vychovaný šľachtic. To je pekné. Mňa už hnev prešiel, aby sa začínate rozčuľovať. Práve ste ma zastihli v dobrej nálade. Mám s vami súcit. Viem, čo vás bolí. Ja sa do vašich vecí nemiešam. Pán nepriateľ žien, už ste sa zalúbili. Čo som sa? Nech vás čert vezme. Na čo to taj? Dajte mi pokoj, lebo prisám Bohu oľutujete. Ale radšej odídem, lebo vám niečo urobím. Pán Markis. Čo poviete na tú prekrásnu novinku? Na akú novinku? Ten divoký rytier sa zalúbil do Mirandoliny. Ale čo? To ma teší. No, nech sa na vlastnej škode presvedčí o prednostiach tejto ženy. Nech vidí, že ja sa nezalúbim do hociakej. A nech trpí. Nech skape za trest, že je taký bezočinný. A čo, ak Mirandolina jeho lásku opätuje? To nie je možné. Mirandolina by takú neprávosť neurobí. Vie, kto som, čo som. Vie, čo som všetko pre ňu spravil. Ja som pre ňu urobil oveľa viac ako vy. Ale všetko darmo. Mirandolina dbá len o rytiera di Ripa Frata. Prijavila mu toľkú pozornosť, akú nevedovala nikomu inému. Ale čo, keby toto nebola pravda? Ale nie. Nie, to nie je možné. No, a prečo by to bolo nemožné? Prečo? Adam, ale nechcete porovnávať rytiera so mnou? No, či ste ju nevideli sedieť za jeho stolom? Dáva mu najlepšiu bielizeň. Ale čo? Jedlo mu nosí na stôl prv ako ostatným. Pripravuje mu pokrmy vlastnými rukami. Sluhovia to vedia a hovoria o tom. Fabricio zúri odžiarlivosti. A potom tie mdloby. Či už boli skutočné alebo predstierané, sú tiež dôkazom lásky. Čože? No. Jemu sa posiela zaprávané meso a mne len podradná hovedzina a krupová polievka. Áno, máte pravdu. Je to tak, ako vravíte. Ale toto je urážka mojej hodnosti, mojho stavu. A ja som za ňu vydal toľko peňazí. Čo vy? A čo mám povedať ja? Ja, ktorý som ju ustavične obdaroval. Dokonca som sa jedal napiť zo vzácneho cyperského vína. Rytier neurobil pre ňu ani zlomok toho, čo sme spravili my. Nepochybujte, že aj on jej dával dary. Ale čo? Áno. A čože jej daroval? Zlatú fľaštičku s medunicovými kvapkami. Ako ste sa to dozvedeli? Jeho sluha to povedal môjmu. No, tak či onak, je to od nej voči mne nevďačnosť. Áno, je to nevďačnica.
chcem z tejto hanebnej krčmy zaraz odísť. Ano, správne, správne. Dobre urobíte, keď odídete. A vieš, Laktic, z takej dobrej povesti, mali by ste odísť so mnou. Ja? Ale kam pôjdeme? No, pôjdeme do hostinca môjho krajana. Nebude vás to nič stáť. No, dobre teda, idem s vami. Príjmite to odo mňa ako prejav môjho úprimného priateľstva k vám. Ďakujem, ďakujem. Poďme. Pustíme sa tejto nevďačnej ženskej. Áno, áno. Poďme, ale niečo vám dôverne poviem. Môj správca sa občas oneskoruje s peňažitou zásielkou. Hovorí ste, Mirandolíne niečo do žen? Áno. Áno, 12 cekínov. 12 cekínov? Áno, 12 cekínov. To jej teda už niekoľko mesiacov neplatíte. Áno, áno, áno. Dlhujem jej 12 cekínov. Nemôžem odtiaľ to odísť bez platenia. Keby ste mi mohli urobiť takú láskavosť, keby ste mi mohli... Áno. Tu máte 12 cekínov. Ďakujem, ďakujem. Počkajte. Počkajte, teraz si spomínam, že dlhujem vlastne 13. No, 12 alebo 13, to mi je jedno. Tu máš. Ďakujem, vrátim vám ich čo najskôr. Ponechajte si ich tak dlho, ako sa vám bude páčiť. Mne peniaze nechýbajú. Musím sa Mirandolíne pomstiť, čo ma to bude stáť aj 1000 dublón. Áno, áno. Je to naozaj nevďačnica. Toľko peňazí som pre ňu utratil a takto so mnou zaobchodil. Ja jej ten hostinec privediem na mizinu. Všetkých návštevníkov pošlem preč. Tak sa jej pomstím. Tak. Poďme. Poďme. Pán Markís, poďme. Niekto búcha na dvere. Kto to môže byť? Mirandolína! Môj priateľ mi už zase v petách. Dobre, že som zamchla, už začína byť nebezpečný. Mirandolína, otvorte mi! Choďte prosím do svojej izby a počkajte ma, hneď som tam! Prečo mi nechcete otvoriť? Prichádzajú noví hostia. Buďte takí láskaví, choďte, o chvíli som pri vás. Dobre, ale ak neprídete, beda vám! Beda mne, ak tá prídem. Je to čoraz horšie. Pozriem sa kľúčovou dierkou. Dobre, už odišiel. Hej, Fabricio! Keby sa mi teraz Fabricio chcel pomstiť, ani prišiel by. Čo si sama počnem, veď rytier čo chvíľa pribehne naspäť. Fabricio! Voláte ma? Poď sem, Fabricio! Čo si želáte? Aby si vedel, vyšlo na javo, že rytier Diripa Frata sa do mňa zalúbil. No viem, zbadal som to. Vidíš, a mne by to ani vo sne neprišlo na úm. Vy ste to nezbadali, nevideli ste, akú zalúbenú tvár strúhal, keď ste žehlili a ako na mňa žehlil? Nekonám nič so zlým úmyslom, také veci sú mi ľahostajné. Ale teraz mi povedal niečo také, že som sa na moju dušu musela začervenať. Vidíte, vidíte? Trúfa si to povedať, lebo ste taká mladá sirota, bez otca, bez matere a celkom sama. Keby ste boli vydatá, nestalo by sa to. No áno, máš pravdu. Preto som sa rozhodla, že sa vydám. Spomeňte si na slová svojho otca. Fabricio, práve myslím na to. Otvorte! To je rytier. Mám mu otvoriť? Počkaj, kým odídem. A čo sa bojíte? Drahý Fabricio, neviem, ale bojím sa. Neotváraj, kým ti nepošlem niekoho na pomoc. Otvorte z toho hromu! Čo rozkážete, pán rytier? Prečo robíte taký hrmot? Slušnom hostinci sa také načo nerobí. Otvorte dvere! Ech, 1000 hrmených, nesel by som sa s ním sám stretnúť. Hej, ľudia, ľudia, kde ste? No čo sa robí? Čo? Páni, čo je? Páni, prosím vás, pomôžte. Pán rytier v Ripafrata chce vylomiť prostredné dvere. Otvor, lebo tie dvere rozprie. Pán Grof, rytier sa zbláznil. Poďme preč. Počkajte. Práve chcem s ním hovoriť. Otvorte mu, Fabricio. Otvorím, ale potom, páni... Nebojte sa, Fabricio, sme tu. Sme tu, nie? Z toho rohu. No. Z toho rohu, kde je?
Koho hľadáte, páriť? Kde je Mirandolina? Neviem. Vedia tu na nič hodnicu nájde. Na koho ste taký napálený, pán Rytier? A čo chcete od pani Hostinskej? Tebe sa spovedať nemusím. Keď niečo rozkážem, chcem, aby ma obslúžili. Platím za to vlastnými peniažmi. Ako hostia sme vás obsluhovali ochotne a dobre, ale nemôžete žiadať, aby poriadne dievča... Čo to táraš? Ty sa do mojich vecí nemiešaj. Keď nevieš, čo som jej rozkázal, tak mlč. Ja viem, rozkázali ste, aby prišla do vašej izby. No si slovo, ty lotora, rozmátim ti kotrbu. Ja sa vám čudím. Ticho, Fabrício. Chodte preč, Fabrício. Vrať sa odtiaľ to. Chodte preč, Fabrício. Roma, peklo, najradšej by som sa na neho vrhol. No. Pán Rytier, ak má človek také slabé srdce ako vy, nesmie sa posmievať cudzím slabostiam. O čom to hovoríte, pán gróf? Viem, prečo ste taký rozúrený. Rozumiete, markíz, o čom hovorím? Priateľko, ja neviem nič. Hovorím o vás, Rytier. Pod zámienkou, že nemôžete vystáť, že li pokúšali ste sa olúpiť ma o srdce Mirandolíny. Ale ja, markíz. Ja som nič nepovedal. Obráťte sa ku mne a odpovedajte. A zda sa hanbíte, že ste si počínali nečestne? Hanbím sa, gróf, že vás počúvam. A nepoviem vám, že bohapusto klamete. Ja klamem? Pán markíz, vy dosvedčíte, že gróf klame. Ja sa do toho nechcem miešať. Vy ste luhár, Rytier. Vy a nikto iný. No, ja radšej idem preč. Ale počkajte, markíz, počkajte, zostaňte tu. Zostaňte, ja s vami zúčtujem. A ja s vami zúčtujem. Markíz, dajte mi svoj kort. Ale čo? Páni, len sa pekne pomerte, len sa upokojte, milý gróf. No čo vám na tom záleží, že Rytier ľúbi Mirandolínu? Čo? Ja, že ju ľúbim? To nie je pravda. Už aj vy, markíz. Ja som nič nepovedal. Tak to teda? Ja som to povedal. A ja to tvrdím. Markíz. A nebojím sa vás. Markíz, dajte mi svoj kort. Ja vám vravím, že vám ho nemôžem dať. Aj vy ste teda mojim nepriateľom. Ja som priateľom všetkých ľudí. Ach, staromo! Rytier, vráťte mi kort. Ja sem za dosť učinenie. Dostanete ho! Čo je s tým kordom? Nechce ísť po švi von? Nepozná vás, preto nechce von. No, prekliatý kord. Rytier môj, ani uhádam, nevytiahne. Čo ma prechádza trpezlivosť? Tak, konečne je von. Čo to je? Zlobili ste mi kord. A zvyšok je kde? Pošlenie je už nič. Áno, vidíte, teraz som si spomenul, skoro som zabudol, zlomil som ho v poslednom súboji. Grof, dovolte mi zadovážiť si iný kord. Nie, prisahám Bohu, už mi neutečiete. Čo utiec? Budem vám teda čeliť aj s týmto kúskom čepele. Je to španielská čepele, nebojte sa. Nevystatujte, Rytier. Áno, aj s týmto kúskom čepele. Tu máš kúsko čepele. A späť. Čo je? Páni moji, prestaňte. Obeda s kordami proti sebe. Vidíte, to pre vás. Akože pre mňa? Tuto pán Rytier je do vás zalúbený. Pán Rytier zalúbený? A do mňa? Ach nie, pán grof, to sa mýlite. Môžem vás uistiť, že sa veľmi mýlite. Vy ste dohovorení. To sa vie, to sa vidí. Čo sa vie, čo sa vidí? Vravím, že to sa vidí, keď je to naozaj tak, ale keď to tak nie je, tak sa mi to hádam, potom už ani tak nevidí. Pán Rytier zalúbený do mňa, on to popiera. A keď to popiera aj v mojej prítomnosti, zahambuje ma, uráža a ponižuje. Ukazuje, aký je on pevný a ja aká slabá. Poviem pravdu, priznám sa vám. Keby sa mi bolo podarilo pomútiť mu hlavu, bola by som verila, že som urobila najväčší zázrak na svete. Ale poblázniť muža, ktorý ženy nemôže ani vystáť, ktorý nimi pohrda a iba zle o nich zmýšľa,
To je, páni, beznádejné. To je nemožnosť. Som žena priama a úprimná. Už poviem pravdu. Pokúšala som sa o to, aby sa pán rytier do mňa zalúbil. Ale márne nevyšlo mi to. Však je tak, pán rytier. Robila som, čo som mohla, ale nič som nedosiahla. Ja... Vidíte ho, je v pomýkove. Nemá odvahu povedať, že to nie je pravda. Neviete, čo hovoríte. Vy, pán rytier, máte vždy len proti mne. Pán rytier sa nezalúbi. Pozná faloš, pozná prefíkanosť žien. Neverí ich rečiam, nedôveruje slzám a mdlovám sa vysmeje. Ženské slzy sú teda falošné aj mdloby. A vy to naozaj neviete, alebo sa iba tvárite, že to neviete. Prísám Boh. Také pokrytectvo by si zaslúžilo dýku do srdca. Pokojne, pán rytier, nerozčulujte sa, lebo títo páni ešte povedia, že ste naozaj zalúbili. Ja už to neutajím. Vidno mu to na očiach. Nie, som markýz. Grof, prečo sa on len do mňa púšťa? Nie, páni, nie je zalúbený, vravím to, tvrdím. A ochotná som to aj dokázať. Grof, keď sa najbližšie stretneme, postarám sa o kort. A vy, markíz, tu si máte vašu španielskú čepeľ. Jaj, no čo to robíte? Veď taká zbraň stojí peniaze. Počkajte, pán rytier, tu ide o vašu česť. Títo páni si myslia, že ste zalúbení. Treba ich vyviesť z tohto omylu. To nie je potrebné. Ach, áno, pani, je to potrebné. Počkajte chvíľku. Páni, najistejším znakom lásky je žiarlivosť. Ak to necíti žiarlivosť, ten určite neľúbi. Keby ma pán rytier ľúbil, nemohol by strpieť, aby som si vzala za muža iného. Ale pán rytier to strpí a každý uvidí. Koho si chcete vziať? Koho mi vybral môj otec? A to som ja? Áno, ty, Fabricio. Pred týmito urodzenými pánmi chcem ti dať svoju ruku. Áno. Len sa zoberte. Sľubujem vám 300 skúdov. Správne, Mirandolina. Správne. Lepšie jedno vajíčko dnes ako zajtra celá sliepka. Vydajte sa a ja vám hneď dám 12 cekín. Ďakujem, páni, netreba mi veno. Som chudobné dievča bez pôvabu a s vodou, ktoré vôbec nestojí o to, aby sa za ním bláznili šľachtici. Ale Fabricio ma ľúbi. A ja sa s ním pred vami zasnubujem. Ty podvodníčka. Preklínam tvoje lichvotky, tvoje slzy, tvoje pokrytectvo. Povie, že nie je zaľúbený. Ak ma ešte raz nazve luhárom, sám ho vyzvem na súboj. Ticho, páni, ticho, už odišiel. Ak sa nevráti, budem šťastná. Fabricio, podaj mi ruku. Ruku? Trochu pomalšie, pani. Vy sa tešíte, keď môžete mužom pobalamútiť hlavy. A myslíte si, že by som vás takú chcel za ženu? Olcho, ty blázonko, veď s tým rytierom to bol iba žart, márnomyselnosť. Bola som dievča, nezáležalo mi na ničom. Keď budem vydatá, viem, čo urobím. Čo urobíte? Pani Hostinská, prišiel som sa s vami rozlúčiť. Odchádzate, Depo? Áno. Môj pán ma už čaká pri batožine. Ideme do Livorna. Prepáčte, ak som vám urobila niečo zlého. Nemám kedy sa zdržovať. Ďakujem vám. Porúšam sa. Chvála Bohu, že je preč. Ale cítim výčitky svedomia, taký žart si už nikdy nedovolím. Mirandolina, či budete slobodná alebo vydatá, zostanem pre vás vždy ten istý. A čo sa mne týka, drahá Mirandolina, budem vždy vaším ochráncom. Páni moji, keď sa teraz vydám, nechcem ochrancov, nepotrebujem zalúbených hostí, nechcem dary. Doteraz som sa zabávala, vyčíňala ako nezbednica a mnoho som si dovoľovala. Už to viac neurobím.
Toto je môj budúci manžel. Len pomaly, pani? Čo pomaly, aké pomaly? Sú tu dajaké ťažkosti, prekážky? Podaj mi ruku, Fabricio. Chcel by som, aby sme najprv urobili zmluvu. Akú zmluvu? Zmluva je toto, alebo mi dáš ruku, alebo choď, odkiaľ si prišiel. Dám vám ruku, ale potom... Potom budem celá tvoja. Áno, drahý, budem ťa vždy ľúbiť. Či si nezbadá, že teba mám rada? Teraz, drahá Mirandolina, ja už nevládzem odporovať. Mirandolina, vy ste nevšedná žena. Viete doviezť mužov kam chcete. Vaše spôsoby sú podmaňujúce. Sľúbili ste, páni, že môžem dúfať vo vašu láskavosť. No, pravda. Už prosím vás o jedno, no? A to naposledy. No len hovoríte. Pravde, drahá. Urobte mi tú láskavosť. Ano? A najdite si iný hostine. Výborne. Teraz už vidím, že ma má naozaj rada. Áno, áno, áno. Chápem vás. A schvaľujem to. Odídem stať to, ale nech budem kdekoľvek. Buďte si istá mojou úctou. Ja odídem, drahá Mirandolina. Ale všade a vždy počítajte s mojou ochranou. Ďakujem vám, milí páni. A keď niekedy zapochybujete, či sa máte láske vyhnúť, alebo jej podľahnúť. Spomeňte si na krčmárku Mirandolínu. Ďakujeme za priazeň. Sledujte nás na Facebooku Motýl rozhlasovej hry.